nevnímam to tak, že by som si mal kúpať ďalšiu nehnuteľnosť, že investičnú a nerozumiem ľuďom, čo teraz robia, hej, že proste vidíš, aká je geopolitická situácia. Prvý dron, čo preletí na Slovensku a vybuchne, tak podľa mňa vám hneď klesne cena nehnuteľnosti, to je jedna vec. Druhá vec je, že ju nepredáte, hej, čiže podľa mňa to nie je dobrá investícia, nemyslím si. No. Až do takého detailu nerozumejú tomu, ako funguje akciový trh a tak ďalej, tak to považujú za niečo také abstraktné, že majú na nejakej platforme možno nejaké čísla a čo to je. Číselka v aplikácii, versus majú niekde dom alebo byt, tak to je oveľa konkrétnejšie. Možno aj preto sme takí konzervatívnejší, že veľa ľudí drží svoje úspory v bankách, lebo im dôverujú, napriek tomu, že by ich mohli mať zainvestované a vlastne by ich aj pri konzervatívnejšom prístupe aspoň ochránili pred infláciou. Druhá vec je, že nejaká historická skúsenosť, čo sa týka tých nebankoviek z 90-tok, že to napríklad vidím aj ja v rodine, že rodičia tak, že oni neinvestujú, lebo proste vtedy sa sklamali. A odtedy na to strašne zanevreli, hej, že proste, a keď už ľudia dajú, tak dajú v tej banke, lebo tam urobia dobrý cross-selling napríklad, hej, že dáme vám zľavu z poplatku za účet, keď budete investovať u nás. To, že v sumáre ťa to vyjde viac, to samozrejme im nepovedia. Dobrý deň, vážení investori, vítam vás pri ďalšom dieli Portu podcastu. Naším dnešným hosťom je Martin Lindák, autor podcastu Ekonomia ľudskou rečou, a tento diel je veľmi špeciálny v tom, že väčšinou on spomína a propaguje nás, tak dnes je tu s nami. Ahoj. Dneska sme si to otočili. Ďakujem za pozvanie. Som rád, že si tu, lebo pôvodne sme sa stretávali v Rožňave, tak teraz natáčame podcast v Prahe, tak je to taká zmena. To, prečo sme tu, tak je aj to, aby sme prebrali, ako sa ty vlastne staviaš k investovaniu, ako si odštartoval svoj podcast, ale úplne na úvod by som sa opýtal, že ako si sa vlastne dostal k financiám? Vieš čo, ja som pôvodne chcel ešte na strednej, na gymnáziu študovať dejepis, ale potom ma brat presvedčil, lebo on bol ekonóm, on bol starší o 8 rokov a nejak som išiel na ekonomickú do Bratislavy a potom to už tak nejak všetko spolu súviselo, že ja som ešte taký odrastený na tej rakúskej ekonomickej škole a podobne, to bolo veľmi trendom, tak som veľa čítal a tak nejak postupne počas školy som sa k tomu dostal. Brigadoval som popri škole a potom som sa vlastne zamestnal, hej, a vždy som nejak sa venoval financiám. Tam vidíš vždy na vysokej škole, hej, že máš nejakú časť ľudí, ktorú to baví a žerú to, a to máš časť ľudí, ktorá chce mať proste titul, hej, alebo nevedeli, čo majú robiť na Gimply, tak išli to študovať. A ja som práve, že ja som sa akože nejak extra škole nevenoval, že viac som si robil životopis, že popri škole a tak, ale vždy ma bavili tie financie, čiže tak asi, no. Takže to bola taká jasná voľba vlastne až doteraz, že si ani raz nezmenil odbor tým pádom. Nie, v podstate nie. Aj keď je pravda, že tou tvorbou na YouTube, že kto ma sleduje, tak podľa mňa vidí, že nevenujem sa čisto len financiám a peniazom, že ja mám rád aj také tie geopolitické témy, ekonomiky, ako svet funguje a podobne z tej ekonomickej stránky veci. Ale hej, že tie financie s tým skrátka súvisia. No. Vy máte tu viac influencerov a youtuberov, ktorí sa venujú čisto peniazom a financiám. No. Je to tak. Keď si premýšľal, či si vôbec založiť YouTube kanál a možno aj nad tým, čomu sa venovať v rámci tej tvorby. Aký bol ten postup? Vedel si, že venujem sa financiám, tak teraz budem rozprávať o financiách, alebo si zvažoval aj alternatívne možno témy? Ako si začal? Vieš čo, ja som začal ešte počas pandémie 2020, myslím, že som to založil 20. apríla presne, YouTube kanál. Teda pre mňa vždy, väčšinou ľudia nevedia, že či to je YouTube, či podcast a tak, ale pre mňa je prioritne ako keby YouTube, hej, že podcast a Instagram a podobne, že to je taký skôr doplnok pre mňa. A ja som vedel, že chcem robiť ako keby že ekonomické témy a venovať sa viac tomu, že to ma proste bavilo vysvetľovať tieto veci a tak ďalej. Akurát, že ja som vedel doslova, že o tom, že ako editovať video, ako s tým robiť, hej. Že proste ja som to nevedel, som to netušil. Ale keďže dnešný svet je taký, že podľa mňa keď chceš, tak sa vieš naučiť, hej, že buď si zaplatíš nejaké kurzy, myslím, že vtedy som začal niečo na LinkedIne, hej, že tam máš nejaké zadarmo mesiace, kde máš prémium, máš tam tie kurzy, on sa ti to dá do životopisu. Potom samozrejme už nájdeš nejakých youtuberov, ktorí strihajú videá, majú nejaký svoj štýl tvorby, hej, lebo aj tam máš toho strašne veľa, skrátka, že kto ako striha, edituje tie videá. Tak z toho som sa nejak tak postupne učil a doteraz toho je, že ťažím, že viem už kde hľadať, keď niečo nebolo. Ono tie Adobe programy, hej, že Premiere Pro alebo After Effects, ktorom ja striham, to sú strašne že komplexné programy, hej, že to je obrovské, tam vieš robiť všetko. Čiže ja podľa mňa z toho viem po tých rokoch, že 5% možno, ale je to čo mne treba a čo ja chcem ako keby s tým robiť. Čiže tak som sa to nejak naučil, pridal to vlastne k tým finančným a ekonomickým témam.
postupne som sa ako zlepšoval, hej, že keď si teraz pozriem nejaké moje video z 4 rokov, tak sa za to aj hanbím, že ako vyzeralo, hej, že... Pamätáš sa ešte, že ktoré bolo to prvé video? Akú si mal tému? Nepamätám si tému, ale viem, že to bolo v detskej, v rodičovskom dome. A za mnou bol plagát Sagana, to si pamätám. Lebo som to, ja bicyklem od nejakých, ja neviem, 15 rokov, čiže to si pamätám. A fakt, že som vtedy o tom nič nevedel, proste, že ako to treba, ako to má vyzerať. Ale tak postupne som sa učil, zdokonaloval a myslím si, že teraz to máš takú úroveň, že je to dobré, hej. Určite si o 4 roky poviem, že mohlo to byť zase lepšie, mohlo to byť niečo inak, že to je taký prirodzený vývoj. Ale tak skrátka som začal rôzne finančné témy riešiť. Ja som vtedy vlastne, myslím, že tesne predtým aj pracoval v médiách, ekonomických médiách, čiže mal som ako keby nejaký prehľad, že ktoré témy sa čítajú, pozerajú, čo ľudia chcú pozerať. Čiže vedel som z toho nejak ťažiť a tak nejak postupne to išlo. No aký bol vtedy ten ohlas, keď si vydal to prvé video, prvých niekoľko, tak vnímali to ľudia pozitívne, alebo bolo to niečo, že hneď sa to rozbehlo, či až časom? Podľa mňa to je taká tá kategória, že keď na Facebooku ti začne nejaký kamarát zrazu predávať nejaké investičné kurzy, že veľmi divne to vyzerá. Že ja si myslím, že pozerali sa na to veľmi čudne moji kamaráti a ľudia na Facebooku. Ale čo ja viem, akože samozrejme, malo to skoro žiadne zliadnutia. Na YouTube vždy, keď začneš, to má skoro žiadne. Málo kto má také šťastie, že začne fakt dobre. U vás myslím, že na českom trhu je taký Jirka vysvetľuje veci, že on mal vyslovene, že prvé video a malo to, že vysokú úroveň, veľa pozeranosti a tak ďalej, ale to je skôr výnimka, hej, že každý má skôr nejaký proces vývoja ako keby. A samozrejme, ja som tak postupne tvoril, hej, že ono to je veľmi beznádejné na začiatku, podľa mňa aj preto veľa ľudí nechce tvoriť ten obsah, lebo ty tam dáš do toho veľa času učenia a nevidíš výsledok, hej. Že to je také deprimujúce na tom, keď nie je niekto na tebou väčší, kto ťa vie odporúčať a tak ďalej. No a takto spätne vidíš nejaký zlom, že kedy sa to tak ako začalo rýchlo zlepšovať, či to bol úplne ako postupný rast a funguje to tak aj teraz? V nejakej miere to bolo, že rok či dva postupný rast, že išlo to do nejakých, myslím, že od 0 do 5000 odberateľov a potom akorát bola tá COVID pandémia a bol problém s čipmi. A ja som vtedy vydal nejaké video, že prečo je problém s čipmi a neviem prečo to vtedy začal veľmi odporúčať algoritmus YouTube. A to video malo vtedy, že 100 000 alebo 150 000 videní a vtedy to, že dramaticky narástlo, že nejakých 22 000 sledovateľov a potom to už, že rástlo rýchlejšie. Hej? Že ja mám taký pocit trošku z toho algoritmu na YouTube, že ty keď už sa staneš taký, že známejší a tie videá sú fajn, tak on ťa aj tie minimálne nejaké zliadnutia, ktoré vieš na akomkoľvek videu dosiahnuť sú vyššie, hej. No, že nejdeš od nuly úplne, ale už bež ma nejaký minimum, že 20 000 povedzme zliadnutí napríklad u nás, hej. Čiže tam sa to nejak zlomilo a potom ešte samozrejme, keď sa začala invázia vlastne Ruska na Ukrajine, tedy som sa tomu tiež tak obsiahlo venoval. Ja vlastne popri tom stále ako keby pracujem, že vo Finstate, aj keď na menší úväzok, ale vtedy som mal, že 100%, ja som si vtedy brával, že dovolenky, aby som proste každý deň rozoberal tie sankcie a tieto veci, lebo som cítil, že je tam proste príležitosť toho, že rastu, hej. Inak ako keby aj samozrejme zárobku, lebo však na YouTube máš reklamy, ktoré ti vyplácajú, že na Slovensku to je 2-3 eurá na 1000 videní. Samozrejme z toho nevyžiješ, že ako keby ten biznis model musíš furt nejak trošku zmeniť, ale hlavne ten potenciál rastu ako keby sledovateľov som tam videl, čiže ja som to vtedy plnohodnotne využil, že vyslovene som si bral dovolenku, aby som tvoril ten obsah. A vyplatilo sa? Vyplatilo sa, hej, lebo skrátka YouTube tak veľmi funguje, že keď robíš to, čo odkúkáš si ako keby z médií, čo frčí na internete, alebo ako to povedať, aj, že čo je práve téma, tak Google ťa bude ako keby odporúčať a indexovať aj na YouTube, keďže je to jedna spoločnosť v podstate. No. Možno je to viac u mladších ľudí, ale teraz už je celkom populárne, že sa ľudia chcú stať youtubermi alebo že tvoriť ten obsah, ale ty si spomínal, že práve pracuješ vo Finstate a že si u toho pracoval na full time. A ako sa k tomu vlastne staviaš ty, že ten YouTube je stále taká doplnková vec alebo niečo, čo ťa baví, alebo premýšľaš nad tým tak, že za rok alebo za nejaký čas sa budeš venovať čisto len videám a tvorbe naučných videí a tak ďalej? No, u mňa to je taká tá kombinácia, že viacerých vecí, hej, že jednak my sme niekedy bývali s manželkou v Bratislave a my sme sa potom rozhodli, že ak prišlo dieťa, že poďme naspäť stade, skáďa pochádzame, hej, že teraz si hovoril na začiatku, že z Rožňavy sme obidva, tak my sme sa vrátili do Rožňavy, manželka je asi 40 km odtiaľ, hej, dedinky, Mlinky, Palcmanská Maša, to asi viac ľudí pozná kvôli tomu, že to je pekné prostredie, slovenský raj. A išli sme naspäť a keďže Gamer a jeho okolie je v princípe hladová dolina, že je tam problém s nejakou prácou aj s takou, že menej platenou, nie, že keď máš vysokú školu ekonomickú, tak robiť v korporáte, tam nie je korporát, aj skrátka najbližšie niekde v Košiciach. Takže je to pre mňa taká kombinácia, že som v tomto konzervatívny, že stále ako keby tá práca pre Finstat je pre mňa, že jednak, že mám nejakých kolegov, všetci robíme síce z domu, ale stretávame sa v Bratislave párkrát do roka.
stále je to pre mňa kombinácia, hej, že nejaký ako keby sociálny život, máš kolegov, je tam nejaká tá istota príjmu relatívna, hej, samozrejme nikde nemáš nikdy istotu, ale podľa mňa väčšiu ako na YouTube a sociálnych sieťach, kde proste to záleží od algoritmu. A ten YouTube je pre mňa, že doplnok, ktorý by ma v podstate už uživil dneska v pohode, ale stále sa ako keby bojím vykročiť, že 100% do toho, že má len YouTubeový príjem, hej. Samozrejme, každý podľa mňa tvorca začne nad tým rozmýšľať, že keď ťa to baví a chceš to robiť, lebo je aj veľa takých tvorcov, akurát včera s jedným kamarátom som bol, čo mi hovoril, že napríklad Gogo, hej, ktorý bol veľmi známy, alebo Juraj vie, že ich to proste prestalo ako keby baviť a ich to nenaplňalo. Mňa to stále baví, mňa to naplňa tvoriť tie témy a vymýšľať ich, ale bojím sa ako keby 100% do toho a začneš presne to riešiť, že ako si udržať tých sledovateľov, keby sa niečo stalo. A tam prídeš na to, že ťažko, hej, že môžeš zbierať e-maily cez nejaké newslettery a podobne, ale stále to nie je to isté, ako keď máš 80,000 ľudí na YouTube, hej, ktorí tam idú každý deň a im tam vyhodí to video, oni si kliknú. Čiže bojím sa, ako keď v tomto som konzervatívny. Napriek tomu, že podľa mňa investujem dosť dynamicky, tak v tomto som taký trošku konzervatívny. Mm-hmm. A čo sa týka možno aj toho vývoja alebo jednotlivých tém, ktorým sa venuješ po tých rokoch, tam stále ešte máš vlastne o čom tvoriť, alebo je to už také, že vlastne musíš hľadať tak ako viac do hĺbky, že čomu sa vlastne teraz ešte venovať, lebo predpokladám, že tie základné veci aj možno o Slovensku už si vlastne nejak tak pokryl, možno vyčerpal. Ono to má v podstate ako keby dve vrstvy, že jedna je taká, že ty môžeš niekedy publikovať na YouTube podľa mňa aj staršie video, alebo ho trochu prerobíš. Stále si to nájde ako keby inú bázu tých sledovateľov, lebo vždy máš nejakých ľudí, ktorí sú tvoji odberatelia a pozerajú ťa pravidelne a potom máš takých, ktorým to len odporúči YouTube a vidia ťa prvýkrát. Hej. Čiže týchto zase zasiahne nejakých iných ľudí. Spravil som to asi pri 2-3 videách a vždy ten výsledok bol dobrý. Hej. A potom je tá druhá vec, že ja stále mám zásobník tém, kde myslím, že 60 či 70 tém, že pomerne akože veľký zásobník. A to, čo som vral, že tie financie akože mňa vždy bavili, ale viem, že na Slovensku to je ťažko predateľná téma, však o tom sme sa aj my bavili, že aj vy na Slovensku to ako keby nemáte ľahké, lebo ten slovenský trh je inak finančne gramotný, má iné peniaze ako český trh. A vidím, že to je ťažšie predateľná téma, ako keby že v zmysle predateľná, že nebude mať toľko sledovateľov alebo videní ako iné témy. A zároveň ma to až tak, že nebaví. Hej, že ja si nemyslím, že dobrý prístup k investovaniu, že taký ten cherry picking, že poďme teraz všetci tradovať a vyberať si, že či je Tesla tento mesiac dobrá alebo nie je. Že ja to tak akože hejtujem, nemám to rád proste. Ja skôr som taký, že dlhodobo investovať. A práve ten koncept, čo aj vy máte. A preto si vyberám tie také ostatné témy, ktoré ma zaujímajú. Hej, že či už sú to nejaké, neviem, také mýty okolo sociálneho systému, ako štát funguje, dôchodky. Ja neviem, mňa bavili aj veľmi také tie regionálne témy, hej, že aká je nejaká história regiónu, ako je na tom teraz, čo sa s ním dá robiť. Že to sú veľmi zaujímavé témy. Napríklad v budúcom roku by som chcel, že Poľsko tak pochodiť, hej, že pozrieť tam, lebo oni veľmi rástli posledné roky, že bolo to už pomaly v každom ekonomickom médiu, že ako sa Poľsku darí, tak som veľmi nad tým rozmýšľal, že ísť proste nejaké také regióny, ktoré boli že zapadnuté a gemer, povedzme, hej, že veľmi chudobné, ale oni to nejak zreformovali, podarilo sa im raz nejak zachytiť ten príbeh, hej. Že niečo takéto by som chcel hlbšie. Samozrejme ide vždy hlbšie, hej, že už nebereš také povrchové témy, už si prečítaš knihu a tak ďalej, ale zároveň, že stále ma to baví, lebo chcem priniesť niečo, čo nie je. No. Máš v tomto nejaký vzor, alebo možno aj nejakých zahraničných tvorcov, od ktorých sa inšpiruješ, alebo nie je to úplne prenositeľné, že to, čo napríklad neviem, funguje v Spojených štátoch, že by fungovalo aj na Slovensku? Podľa mňa do veľkej miery to je prenositeľné. Záleží, aké témy, hej, že ja mám podľa mňa 70 tém, ktoré sú fokusnuté na Slovensko a týkajú sa nejakých slovenských reálií. A mám Johnnyho Harrisa. On je taký starý typek, ale proste je už dlho na YouTube ako keby a on robí presne také skôr dokumentárne videá. On už má vlastný tým ľudí, že je to viditeľné, že si to nestriha tam sám a tak, že je to proste vysoká kvalita. Ale presne ten jeho štýl sa mi páči, že on si zoberie nejakú tému, spraví z toho video na 20 minút, je to vizuálne veľmi pekné, je to veľmi dobre vysvetľujúci explainer a tak ďalej, hej, že je to super, ale podľa mňa v slovenskom ako keby priestore to nevieš robiť, lebo nikdy by si to nezaplatil, hej, v podstate. 6 ľudí zaplatiť podľa mňa na full time z toho sa nedá proste, nezoženieš takú bázu sledovateľov, aby si to dokázal pokryť. A ty si ešte pred chvíľou vlastne spomínal aj to, že netvoríš len o investovaní alebo len o financiách, ale keď už sme u toho, ako si sa ty dostal k investovaniu? Bolo to už predtým, než si začal tvoriť obsah alebo až v priebehu? Vieš čo, tak predtým, ak som začal tvoriť, tak to bolo tesne po škole. Myslím, že ja som skončil výšku 2019, keď si to pamätám. 2020 som založil kanál.
Čiže vieš, počas školy podľa mňa veľmi ešte neinvestuješ, že nemáš na to, hej, že ja som bol proste v Bratislave, sám si platil internát, proste chcel si nejak vyžiť niečo aj minút naviac a niekde ísť. Že ja som mal niečo nasporené, ale nemal som to zainvestované, keď si dobre pamätám, ale myslím si, že nemal som. Ja som v banke napríklad nikdy nemal peniaze zainvestované, lebo som vedel, že to je nevýhodné. A až potom neskôr som začal, keď prišiel, že Finax, vy ste prišli a tak ďalej, že vtedy som si začal investovať. A presne tak, jak si vravel, hej, že ja som vedel o tom investovaní, ale nemal som na to prostriedky investovať nejaké väčšie sumy a myslím, že nemá zmysel, že teraz, keď si na vysokej škole za každú cenu si odložiť ročne 300 eur, asi strašne veľa ti to neušetrí, hej. Ako hej, z tohoto pohľadu niekedy je vlastne v tej mladosti dobré aj spoznávať svet a trošku si v úvodzovkách v dobrom zmysle slova ako užiť život. Ešte môžeš investovať do vzdelania, že podľa mňa to je tiež dobrá investícia, vieš, spravíš si nejaké ďalšie kurzy alebo ideš niekde na semester inde alebo na 1 rok, čiže... To súhlasím. No a potom si vlastne hovoril, že si nevyberáš tie jednotlivé akcie a veľmi podobne to máme aj v Portu, že vlastne sa snažíme ľuďom vysvetliť, že je pasívne investovanie vlastne výhodnejšie dlhodobo, aj menej stresujúce, než keď si hľadajú tú jednu konkrétnu akciu alebo niekoľko málo. Mal si to takto od začiatku, alebo máš väčšinu investícií takto ako keby, že pasívne spravovanú? Drvivú väčšinu, hej, že ja som to spravil tak, že tým, že som mal aj viac spoluprác, že nielen vás a podobne, tak vždy som si chcel tú platformu vyskúšať. A ja som vždy tam investoval nejaké peniaze. Hej. Jednak si myslím, že keď už máš nejaký majetok, tak sa ti oplatí robiť aj to, že keďže tá ochrana je väčšinou do 20-30 tisíc, tak to rozložíš rôzne na tej platformy, hej, že nejaká taká ďalšia ochrana, ďalší level ochrany by som povedal. Ale mal som asi na 3 či 4 platformách takto a samozrejme, že vždy aj keby som sa podľa mňa bavil s tebou, že máš určite pasívne investované, ale sem tam si niečo kúpil bokom. Všetci to robia, my sme to robili aj na výške, kedy sme ešte nič netušili a obchodovali CFDčka. Ale že proste aj teraz to robia ľudia, hej, že keď som sa bavil, ja neviem, s chalánmi z Finaxu alebo podobne, tak aj oni ti povedia, vieš, že jasné, pasívne, ale sem tam si kúpim nejakú Teslu alebo si zašpekulujem, že je to ako keby nejaký druh adrenalínu. Ale hej, že dlhodobo mám investované skrátka, že čo najširších indexoch. A keď som skúšal aj mať, že 1-2 roky, že som si povyberal pár akcií, že mal som tam nejaké zbrojovky, ak začal konflikt a nejaké také tie väčšie akcie, tak aj tak som pod tým benchmarkom S&P 500, hej. Čiže presne som prišiel na to, že vôbec sa mi neoplatí na tým ani rozmýšľať, že zbytočne, že radšej to dám do nejakého najširšieho indexu, že buď to bude u vás, alebo skrátka si kúpi človek na nejaký najväčší index. Tak je to podľa mňa oveľa lepšie, ako teraz platiť si nejaké drahé kurzy influencerov alebo niekoho, kto ti povie, že kúp si teraz Teslu a predaj o 3 mesiace, podľa mňa to je blbosť. Hej. Je to blbosť. No a práve ako častokrát v tých rôznych videách a kurzoch sa preberá to, že kedy nakúpiť, ako nakúpiť, ale to je možno ešte tá ľahšia časť, lebo potom je tá druhá ešte stránka mince, že kedy predať. A už keď človek musí sledovať u ako veľkého počtu akcií tieto veci, tak reálne je to práca na full time a málo kto je napríklad analytik akciových trhov, že to reálne môže robiť. Nikto, no. takže na to vlastne ako väčšina ľudí doplatí, je to pre ten adrenalín možno ti to ako niečo dá, ale čisto pre zhodnotenie úspor to nie je úplne dobrý prístup. Hej. A druhá vec je, vieš, že mne často ľudia píšu, napríklad keď mám aj s vami spoluprácu a tak, že mi píšu, že je to lacnejšie si investovať, ja neviem, cez konkurenčné platformy nejakého brokera, hej. Akože samozrejme je, len podľa mňa tam vždy rozhoduje aj tá psychológia, hej, že napríklad akože ja s tým nemám problém, že keď si kúpim nejaký index niekde, tak ja ho nepredám, hej. Ale je proste veľa ľudí, ktorí že majú menšie úspory, teraz to náhle budú potrebovať, budú to vedieť rýchlo odpredať, aj keď nemusia tak, že sú likvidnejšie tie peniaze ako napríklad u vás, že u vás je väčšia tá bariéra si to vybrať trošku. A to je práve že aj výhoda, hej, že pre niekoho, lebo keď vieš ľahko predať, ľahko kúpiť, tak je to už také gamblerstvo trochu a niekto to nemusí ako keby že psychicky tomu odolať. A keď to má niekde na platforme, kde mu s tým poradia, má to tam uložené a proste je ťažšie to vybrať trochu, tak je to presne aj pre ňoho lepšie, hej, že nevie sa rýchlo dostať k tým peniazom. No. Vlastne áno, ako je to pravda, že aj my v úvode sa vždy pýtame ľudí, na koľko rokov plánujú investovať v tom zmysle, že keď si napríklad odkladajú na hypotéku alebo niečo, čo vedia, že bude až povedzme za 5 rokov a potom sa niečo stane na trhoch alebo vo svete, malinko poklesne hodnota v ten týždeň, napríklad tej investície. Oni často nám píšu, že či je všetko v poriadku, že či to ako nemajú vybrať a vždy im vysvetľujeme, že ale predsa keď investujete na 5 rokov, tak takýchto momentov tam je veľa
ale dlhodobo za tie roky tá hodnota toho portfólia rastie. A to je vlastne ako keby tá kľúčová myšlienka, ako aj ty hovoríš, že neprepadnúť tým emóciám, ktoré ťa ako keby zvedú z tej cesty za tým cieľom, ktorý si nastavil. A to je presne pravda, lebo vieš, ja to už nevnímam, že ja som tak nastavený, že ja viem, že keď tie trhy padnú, tak ja buď, že dokúpim niečo, keď mám voľné prostriedky, alebo proste nerobím nič, hej. Ale presne, že ty vidíš tú druhú časť, že tých bežných ľudí, hej, tú druhú stranu, že ktorí nerozumejú tým trhom tak, že proste chápu to riziko, že môže to aj padať niektorých mesiacov, môže to rok byť proste na jednom mieste a nehýbať sa, hej, že to je presne to, hej, že čo hovorí, že je to z vašej strany ako keby, že lepšie investovať proste cez to portu, lebo vy im to viete vysvetliť, viete im povedať, že je to blbosť vyberať a zároveň, že nie je to, že jedno ťuknutie, ale musí tam dať, že potvrdenie, že chce to vybrať, bude to trvať týždeň a tak ďalej, že proste vie si tam viac nad tým rozmyslieť, ako niekde na platforme to predať za 3 minúty. No. Je to tak. Teraz sme to zrýchlili aj my, ako nie je to úplne na týždeň, ale áno, tá vlastne hlavná myšlienka je takáto za tým, že práve aj v tých náročnejších obdobiach, napríklad ako si uviedol, že ti veľmi vyrástol kanál, keď Rusko napadlo Ukrajinu, tak práve vtedy na to trhy zareagovali veľmi výrazne a my sme museli tak upokojovať ľudí, že nie je to štandardná vec, lebo nestáva sa to každý rok, ale v histórii už bolo niekoľko podobných momentov a vždy sa z toho trhy spamätali, že veľmi pravdepodobne aj teraz to tak bude. Príklad aj pandémia, no? Že vtedy všetci sa zlakli a boli to najlepšie časy na nákup. Áno. A práve preto sa snažíme tých ľudí aj vzdelávať, aby neurobili tú chybu v ten zlý moment, pretože pár týždňov potom už trhy rýchlo rástli, takže keby niekto vlastne ako keby predá so stratou, tak ani nestihne potom nakúpiť nejak na podobnej alebo ešte nižšej cene, že práve to zasahovanie do toho portfólia je asi taká najčastejšia chyba, ktorá sa stáva hlavne ľuďom, ktorí začínajú alebo ktorí začali nedávno. Najčastejšie ešte v období, keď trhy rástli. Napríklad počas covidu, keď trhy ako naozaj rýchlo rástli, tak do čohokoľvek človek investoval, tak pár mesiacov sa mu zdalo, že to rýchle rastie, že tomu vlastne ako rozumie, že robí všetko dobre. A potom, keď sa to otočí, tak vtedy tak ako vlastne vyjde najavo, že niekto je možno viac nervózny z toho, keď tá hodnota aj klesá dočasne. A mňa ešte štve ako keby jedna vec na Slovensku, že my sme veľmi závislí na nehnuteľnostiach, že až neskutočne, že my sme, myslím, že jedna z 3 krajín v rámci Európskej únie, kde najvyšší podiel tých, čo vlastnia svoju nehnuteľnosť, kde bývajú, že nad 90%, to je, že u nás prakticky ten nejaký komerčný trh s nájmami ako keby aj neexistuje v podstate, len v tých najväčších mestách. A to tiež je také, že napríklad ja mám kúpenú vlastnú nehnuteľnosť, hej, v tej Rožňave, lebo však stále to je ako keby na Slovensku, že keď na to máš na tú prvú tú 20% splatku, čo v Rožňave nie je veľa, hej, povedzme si, tak stále to je za jedno ako keby ten nájom versus tie náklady na byt, hej, že náklady na hypotéku a energie a tak ďalej. Tak si ten byt kúpiš, hej, ale nevnímam to tak, že by som si mal kúpať ďalšiu nehnuteľnosť, že investičnú a nerozumiem ľuďom, čo teraz robia, hej, že proste vidíš, aká je geopolitická situácia, vidíš, že tá slovenská politika je taká, že na všetky 4 svetové strany na východnej hranici máš v podstate suseda, ktorý je vo vojne, tak podľa mňa akože nie je teraz dobre investovať do tehly na Slovensku, hej, že podľa mňa to je, že presne taká tá stará teória, hej, že všetky vajíčka v jednom košiku, že zbytočne veľa tam investuješ svojich prostriedkov, jednak, že nie je to také jednoduché a pasívne investovanie, ako sa hovorí, že veľa ľudí mi povie, že to proste aktívne investovanie, alebo to aktívne spravujú, že treba tam riešiť tých nájomcov a tak ďalej. A stále, že mám tam zamknuté svoje aktíva, svoje úspory, že z môjho pohľadu aj terajšej situácii je ešte lepšie investovať na tých finančných trhoch, lebo sú to likvidnejšie peniaze. A keď sa niečo stane, tak ja neviem, podľa toho, ako je človek rozhodnutý, či by ostal, neostal, išiel by pred s rodinou, tak tie peniaze vie skrátka použiť, čo pri tej tehle jednak vám spadne prvý dron, čo preletí na Slovensku a vybuchne, tak podľa mňa vám hneď klesne cena nehnuteľnosti, to je jedna vec. Druhá vec je, že ju nepredáte, hej, čiže podľa mňa to nie je dobrá investícia, nemyslím si, no. Je to také ako vlastne sa považuje za veľmi bezpečnú, ale z tohoto pohľadu je veľmi aj riziková. Hej. A nie je likvidná, hej, že presne, že ten predaj nehnuteľnosti je dlhý
zároveň tam záleží presne na tom, hej, že kde je tá nehnuteľnosť, môže sa niečo postaviť v okolí, môže sa tam niekto nasťahovať, čo nebude s tým spokojný, nejaký sused a tak ďalej, že všetky tieto veci majú vplyv, čo pri tých akciách nemáš. Hej, že keď už sa niečo stane v Spojených štátoch, že ten trh skolabuje, tak bude mať celý svet oveľa väčšie problémy. Hej. No, ono asi je veľmi dôležitý aspekt, že je to niečo, čo si ľudia ľahko vedia predstaviť. Lebo ten dom alebo byt, tak je to pre každého také jednoznačné a vnímame tam nejakú hodnotu, že OK, stojí to veľa peňazí, nikto ti to, ako nevyparí sa to len tak, lebo častokrát tým, ako napríklad ľudia až do takého detailu nerozumejú tomu, ako funguje akciový trh a tak ďalej, tak to považujú za niečo také abstraktné, že majú na nejakej platforme možno nejaké čísla a čo to je. Číselka v aplikácii, versus majú niekde dom alebo byt, tak to je oveľa konkrétnejšie. A možno aj preto sme takí konzervatívnejší, že veľa ľudí drží svoje úspory v bankách, lebo im dôverujú. Napriek tomu, že by ich mohli mať zainvestované a vlastne by ich aj pri konzervatívnejšom prístupe aspoň ochránili pred infláciou. Že toto je ešte možno vývoj na niekoľko rokov, kým sa dostaneme na také zmýšľanie, že bude úplne bežné investovať. Podľa to je taká, že kombinácia viacerých faktorov, že jednak tá finančná gramotnosť, čo si spomínal, že tá je nižšia u nás. Druhá vec je, že nejaká historická skúsenosť, čo sa týka tých nebankoviek z 90-tok, že to napríklad vidím aj ja v rodine, že rodičia tak, že oni neinvestujú, lebo proste vtedy sa sklamali, prišli o už neviem o koľko peňazí, ale proste mali nainvestované tak, jak všetci v nejakej nebankovke. A odtedy na to strašne zanevreli, hej, že proste, a keď už ľudia dajú, tak dajú v tej banke, lebo tam urobia dobrý cross-selling napríklad, hej, že dáme vám zľavu z poplatku za účet, keď budete investovať u nás. To, že v sumáre ťa to vyjde viac, to samozrejme im nepovedia. Tí ľudia si to jednak kvôli tej finančnej gramotnosti nevedia podľa mňa ani spočítať, že to je drahšie, ani sa im nechce to ako keby riešiť. Čiže dajú to tej banke, tam si ešte povedia, že je to veľký nadnárodný moloch, ktorému keď už sa niečo stane, tak bude viac problémov v štáte, hej. Čiže presne na základe toho sa rozhodujú, hej. A preto, že nejdú do portu, nechcú sa viac zaujímať o nejaké investície a tak ďalej, lebo proste takto je to najjednoduchšia cesta. No. Tam, kde vidieť rozdiel, sú tie najmladšie generácie, lebo tým, ako teraz investovanie je už celkom bežné, aspoň sa o ňom bežne hovorí a tým, ako je stále dostupnejšie aj napríklad na portu si stačí stiahnuť aj mobilnú aplikáciu, že k tomu človeka nemusí sedieť u notebooku alebo tak stále viac mladých začína investovať, ale je to trošku aj kvôli tomu, že často je investovanie ako taký jediný spôsob, ako si napríklad našetriť na základ hypotéky alebo tie naozaj veľké veci, čo historicky bolo inak, pretože tie samotné byty boli lacnejšie, tým pádom aj tie hypotéky boli nižšie a teraz sa vlastne skoro dostávame na tú úroveň, keď to bývanie ani nie je dostupné, ako keď si vezmeme veľké mesta, napríklad Bratislavu, tak sa k tomu začínajú tí najmladší nejak stavať trošku inak, ale tá zmena bude trvať ešte dlho. Teraz som čítal nedávno taký článok Financial Times a tam rozoberali presne túto situáciu vo veľkých, myslím, že amerických mestách, že kde je proste, že vrstva mladých ľudí, ktorá nikdy nebude mať na bývanie, na tú prvú down payment, to myslím, oni volajú tú prvú splátku veľkú, že v podstate sa stáva to, že tí ľudia nemajú motiváciu akože robiť naviac, že nechci si ani sporiť nejak nadmieru, lebo proste vedia, že nikdy to aj tak nedosiahnu, tak si tie peniaze užívajú. A je to taký zaujímavé, že keď si to uvedomí v kontexte tej ekonomiky a tak, hej, že proste ľudia budú chcieť menej ako keby pracovať, lebo nebude sa im chcieť robiť na časy alebo proste od 9 do 5 systém práce, lebo proste vedia, že aj tak nebudú mať na to bývanie, ktoré potrebujú, tak radšej si tie peniaze užijú a spotrebujú ich. No. Je to úplne iný prístup. No. Ako ten svet sa mení, ale hlavne sa mení tak rôzne, že záleží na tom, či človek býva v Rožňave, alebo v Bratislave, alebo povedzme v New Yorku, kde je to ešte viac sústrelené. Hej, zase, že tiež si myslím, že to je tiež plná taká zaujímavá téma, tiež ju mám medzi témami, že napríklad je to veľmi zaujímavé, keď si porovnáš Česko-Slovensko, tak v Česku vždy, keď ideš aj do menšieho mesta, tak vyzerá, že veľmi dobre, hej, že je prerobené, pekné fasády, pamiatková zóna je pekná a tak ďalej, že vidíš, že to mesto má peniaze. A súvisí to hlavne aj s tým, že skrátka tie mesta v Česku lepšie je riadená tá samospráva v zmysle, že viac decentralizovaná. Takže na Slovensku proste máš veľa vecí riadených centra, niekto si vymyslí politik teraz, že budete mať daňové bonusy a tak ďalej. To odoberie tie peniaze samosprávam, lebo daň z príjmu sa delí samosprávam, že vyšším územným celkom a obciam a mestám.
A presne potom to vidíš v tých mestách, hej, že tie v podstate oni by chceli, oni by aj vedeli, že kde treba dať tie peniaze, len na to nemajú a skončí to tak, že len svietia kúria. No. Že vidíš tam presne tie rozdiely. Preto som chcel to Poľsko spracovať, lebo to Poľsko je podľa mňa v tom zaujímavé, hej, že vidíš, ak ten štát narastol proste a ako sa tam tie veci a infraštruktúra zlepšuje. Je to obdivuhodné. Už to porovnanie, lebo v nás ešte tak malinko žije to, že 10 rokov späť sme Poľsko vnímali ako takú chudobnejšiu krajinu. No jasné, doteraz sú vtipy o Poľsku, no keď niečo má z Poľska. Ale teraz už je to naozaj len vtip, lebo reálne, keď tam človek ide a vidí to, tak ten posun je veľmi rýchly a je taký ako keby v reálnom čase, že teraz je vidieť, že sa všetko stavia, že sa to rozvíja, že je to každým rokom lepšie. To je ako keby zaujímavá téma. Len kto vie, či tu budú ľudia tak sledovať, keď asi to nebudeš vlastne rozprávať poľsky. A mne to akože nevadí. Ja tu niektoré témy tak skrátka mám, hej, že proste viem, že to asi nebudú veľmi sledované témy, ale spravím to, lebo ma to baví. Hej, že niektorí ľudia to ocenia, niektorí nie. Napríklad, keď som robil o Gamery video, tak to má teraz, že 250 000 videní, čo som si nikdy nemyslel, že bude mať. Hej, ľudia ti tam proste naposielali na kavičkách 500 eur, čo sa na to pozeral, že wow, že nechápem, hej. Že niekedy proste sú také videá, čo vystrelia, keď ich vieš dobre spracovať. Ale ja robím aj témy, ktoré ako keby, že nejdem vždy len po tom, že musí to byť najpozeranejšie, neviem čo, hej, že niekedy robím tie veci aj z princípu, že ma bavia. Jasne, ale takto o Gamery bolo veľmi populárne, to mi kamaráti posielali, že videl si už toto video? Že hej, videl. A je to dobré. No a možno ešte vlastne, keď sme boli aj u toho bývania, aj u toho, že v niektorých krajinách mladí už vlastne ani neveria, že budú mať nejaké vlastné bývanie. Tak čo je teraz ešte relatívne trendom je to, že ľudia začínajú investovať aj svojim deťom. Často hneď od narodenia. A to je niečo, čo vlastne doteraz nebolo úplne ani bežné, ani možné, že tie detské účty neboli až tak vlastne rozšírené alebo dostupné. Ale zase to otvára takú novú príležitosť pre tie budúce generácie, že keď rodičia alebo možno aj celá rodina tých 18 rokov odkladajú deťom na budúcnosť, tak zrazu vlastne už ten vstupný kapitál do dospelosti alebo aj pre nákup vlastného bývania je úplne inde, než keď si človek začne šetriť po vysokej, tak ako si to spomínal aj ty. A už sme riešili aj to, že ty taktiež investuješ aj s detským účtom. Aké bolo pre teba to ako keby rozhodnutie? Bola to jednoznačná vec, že teraz budeš investovať nielen sebe, ale aj dieťaťu? Chcel som to hej od začiatku, že ak sa narodila malá, že proste budem aj investovať. A podľa mňa, akože nemáš úplne pravdu v tom, že neboli produkty. Skôr ľudia využívali tie investičné životné poistky a kapitálové, to bolo veľmi populárne. Hej, že čo ja si pamätám, tak aspoň s kamarátov všetci mali vodičák zo životnej poistky zaplatený. Že väčšinou to tak rodičia urobili. Je pravda, že tie produkty boli extrémne nevýhodné. Až v posledných rokoch sa tam menila legislatíva. Ale hej, že nemal som ako keby s tým problém vôbec, že jednak vy to máte veľmi výhodné, že máte tam ten 4% poplatok, keď dobre viem, a skrátka na trhu nenájdeš asi nič lacnejšie. Samozrejme musíš tam dodržať ten horizont do 18. A hej, že mali by to ľudia ako keby robiť, že odkladať deťom, lebo hej, že presne nevieš, akom budeš stave ty o niekoľko rokov, čo tým deťom zanecháš, či tie deti budú chcieť žiť tam, kde si ty približne, alebo budú niekde inde, hej, že presne to vidíš aj v tom, že keď bol niekto Bratislavčan a mal nejaký starý byt proste v centre mesta, tak ten neskutočne zbohatol oproti nejakému, ja neviem, že od nás Rožňavy, hej, lebo proste dobre, tá cena nehnuteľnosti rástla, ale dramaticky viac v tých veľkých mestách. No. Je to tak, ako je trošku aj vlastne na zamyslenie to, že aj teraz je vidieť napríklad, keď niekto takto vyrastá alebo ide na vysokú aj napríklad z bohatej rodiny alebo chudobnej rodiny. Ale potom ešte, keď si vezmeš aj ten rozdiel, aký tam bude, keď niekto naozaj odkladá od narodenia a tomu dieťaťu versus niekto, kto nemá to šťastie alebo nemá také možnosti v rámci rodiny, tak potom už naozaj sa môžeme dostať aj k tomu, že pre niekoho konec koncov aj to vlastné bývanie bude celkom dostupné alebo reálne a pre niekoho, kto sa k tomu už nedopracuje, povedzme ďalších 15 rokov. Určite. Akože so s tým bývaním má podľa mňa, že tiež viac vrstiev, že záleží, aká bude demografia a tak ďalej, kde ľudia budú. Druhá vec je, že či sa nezlepšia tie stavebné procesy, že to je najhoršie v podstate, že na Slovensku trvá 5 a viac rokov, kým ten developer dostane povolenie vôbec stavať.
od začiatku toho, že kým začne to stavebné konanie, alebo ako sa to v súčasnosti volá, čiže to je ako keby problém toho bývania. A hej, ale ja napríklad nepoznám človeka, ktorý by že povedal mi, že 18 rokov mu rodičia sporili a že až potom ako keby investoval, že väčšinou som nepočul tie príklady, že som zvedavý, že keď bude tá generácia presne, že čo aj u vás má účty alebo niekde inde a mali to pre deti a dlhodobo a vydržali to a nevybrali tie peniaze, že čo to spraví potom s tou ďalšou generáciou. Bude to zaujímavé. Paradoxne vidíme to, že aj keď práve u týchto účtov majú deti 18 rokov, tak v tom prvom roku len 7% z nich si vyberiete peniaze, že ešte často idú na vysokú alebo tak, že si sami vlastne pokračujú v tom investovaní. Čo je celkom také ako keby pekné vidieť, že tá obava niektorých rodičov, že nebudem im odkladať, lebo to aj tak v 18 minú na nejaké hlúposti, že toto sa nepotvrdzuje. Že skôr keď deti totiž majú prístup náhľadový k tomu účtu, tak počas tých rokov sa skôr tak ako učia o tom, ako to funguje, navnímajú to a nemajú potom vlastne takú potrebu to hneď využiť, ale chcú si odkladať na to, čo oni považujú za dôležité v dospelosti alebo za pár rokov. Jasné. A ono to funguje tak, že keď dosiahne 18, tak potom im to preklopíte ako keby do riadneho účtu. A už je disponent, hej? A je disponent a vlastne od 18 do 26 rokov máme taký účet pre mladých, volá sa to Portu po 26 a tam je polovičný poplatok oproti bežným účtom, takže z tých 0,25% ročne, ako si spomínal, tak sa to posunie na 0,5 a takto vlastne ešte môžu do 26 pokračovať v takomto zvýhodnenom režime. Až potom to vlastne prechádza na ten bežný účet. A robíte aj prieskum, že keď si už vyberajú peniaze, že kam ich dávajú? Nejaký spätný? Robíme, ale nie je to vlastne povinná vec, ale vlastne pri tom výbere sa spýtame na dôvod toho výberu, môžeš zadať aj nič, ale väčšinou to ľudia zadávajú a najčastejšie je to naozaj na iPhone? Nie je to na iPhone, ale že vlastne sa doinvestovali k tomu svojmu cieľu. Že napríklad, keď si chceli kúpiť auto, tak teraz už nastal ten moment, že majú vlastne dostatok peňazí a kúpia si to, ale oni tam len zadajú, že áno, že naplnil sa ten cieľ, pre ktorý si odkladali peniaze. A trošku sa to líši napríklad u investičnej rezervy, lebo máme taký produkt, kde nemáš investície, len sa ti úročí tá hotovosť, tak práve ako toto využívajú ľudia aj na nejaké neočakávané výdavky a tak ďalej, ale to už je ako keby malinko inak zamerané. No a keď teraz sme si prebrali aj to, ako si začal, ako to prebiehalo doteraz, aké sú tvoje plány ďalšie na, povedzme, ďalší rok s podcastom? To sa priznám, že všetci sa ma to pýtajú, ale ja to nikdy úplne, že neviem. Ja idem v režime, že asi väčšinu vecí robím ako keby, že sám, že 99%. Mám dvoch známych, bývalých kolegov, kamošov, ktorí mi píšu niekedy scenáre, že viem, že sú dobrí napríklad, že v dôchodkoch a tak, že majú lepšie ten systém naštudovaný, tak proste za nejakú odplatu mi napíšu ten scenár, lebo sa v tom viac vyznajú. Nikdy nechcú byť citovaní, čo ja im ponúknem, že však budete vo videu niekde spomenutí, nechcú to, no tak teda to je ich problém. No ale väčšinu vecí, že si robím sám a presne, že taká tá otázka, ale teraz veľmi vidíš to, že veľa influencerov, tvorcov obsahu prechádza na taký ten paywall, hej, že proste budeš robiť bonusový obsah, keď si zaplatíš 5 eur mesačne napríklad. A priznám sa, že mne sa do toho ako keby, že veľmi nechce ísť. Jednak si myslím, že nie je na to ako keby trh veľmi na Slovensku. Respektíve, že bolo by to ťažké s môjim typom obsahu, aj keď neviem, lebo už som videl aj rôzne bizárne veci, ktoré sa predávajú. Skrátka, povedal by som tiež, že najprv, že asi sa to nebude predávať a predáva sa to. Ale zároveň ako keby to vnímam to, že trošku si obmedzíš to, že ten rast kanála, hej, že budeš mať obmedzený ten obsah, musíš tomu venovať viac času, čiže podľa mňa by som nemohol mať ako keby ešte prácu vo Finstate popri tom. A zároveň mi je to trošku blbé aj filozoficky spraviť v tom zmysle, že ja tam mám tú reklamu napríklad, že od vás podobne, mne to pokrie proste tie náklady, uživí ma to a toto je obsah, ktorý majú všetci dostupný, hej. Že akože zdvíha to tú finančnú gramotnosť, povedzme, ľudí, ktorí to sledujú. A tým pádom týchto ľudí odrežeš, ktorí na to ako keby nemajú, nechcú si to platiť a tak ďalej, hej, že pozri si to u teba možno 1000 ľudí, keď budeš mať toľko predplatiteľov.
A tým pádom bude mať taký trochu pocit, že urobíš dobré video, ktoré môže byť nejaké populárne, ale uvidí ho 1000 ľudí, hej, lebo je za paywallom. Čiže nie som s tým ako keby veľmi vysporiadaný. Teraz trošku čakám na to, že čo spraví YouTube, keď spustí tie simultánne preklady. Oni by to mali, myslím, že niekedy začiatkom roka púšťať. Niektoré veľké zahraničné kanály už to majú, hej, že je to Američan, ale ide ti to pekne v slovenčine. Mm-hmm. Tak to som zvedavý, že čo to spraví, hej, že keď to už bude, že zo slovenčiny do angličtiny, že ako to bude vyzerať, či to niečo spraví s tou sledovanosťou, alebo aj s češtinou, hej, lebo napríklad ja mám asi 30% sledovateľov, že z územia Česka, ale podľa mňa sú to Slováci, čo žijú v Česku. Čiže tam to neviem ako keby jazyko odfiltrovať, hej, že ten človek je pôvodný Čech. Ale to som zvedavý, že keď spravím, že z videa zo slovenčiny do češtiny, že čo to spraví, či to Češi budú pozerať viac, lebo aspoň tak sa hovorí, že Češi majú väčší problém so slovenčinou ako my, lebo my predsa len viac pozeráš od detstva českých filmov a tak ďalej, české weby, neviem čo, knihy a tak ďalej. Čiže to som zvedavý, že to spraví a uvidím, hej, ale mne sa ako keby vyhovuje mi aj tento režim, že je to proste dostupné, ľudia si tam otrpia ako keby tú reklamu, povedzme si to, hej, lebo veľa ľudí ako keby vadí, že je tam YouTubeová reklama a potom je tam ešte jedna reklama, ktorá je fixná. Ale skrátka tak to funguje, že keď chceš ako tvorca obsahu žiť a tento obsah má byť zadarmo, tak to isté máš v médiách, hej, tak budeš tam mať tú reklamu, skrátka. Je to tak. Čiže zatiaľ to bude taký status quo a potom sa uvidí, no. Mm-hmm. Tak čakáš aj na to Poľsko, na tie preklady, že keď už tam pôjdeš, urobíš ten obsah, aby to videlo ďalších 30 miliónov ľudí. A ináč to je pravda. Prioritne som to chcel, že pre nás a pre Česko, ale hej, že dá sa. Ale napríklad som špekuloval nad tým, že pri tých pohraničných oblastiach asi dronové zábery nebudem mať. to by ma asi zavreli rovno, čiže neviem, ako to bude. No. Čiže uvidíme. No. Čiže zatiaľ to bude taký, že status quo, uvidím, že ako YouTube bude ďalej pristupovať a snažím sa teraz, že aj viac pridávať také, že na sociálne siete chcel by som mať aj nejaký newsletter kvôli tým e-mailom a tak, že máš nejaký lepší dosah, vieš tých ľudí nejak prenášať medzi platformami, ale stále ako 70,000 ľudí na YouTube neprenesieš inde, keď YouTube nebude. Hej. Na druhej strane ten YouTube je najdlhšie žijúca platforma a veľmi silná sociálna sieť, povedzme, čiže hádam to ešte ostane pár rokov. No a keď, že vlastne väčšina obsahu, ktorý my nejak sponzorujeme alebo podporujeme, sa týka investovania, financií alebo tak, a ty dokážeš vo svojich videách veľmi jednoducho vysvetliť aj také ako zložitejšie, komplexnejšie témy. Keby si takto na záver podcastu mal, povedzme ľuďom, ktorí tento diel vidia, ale zatiaľ neinvestujú, tak popísať, ako by vlastne mali začať, aby neurobili nejakú chybu, aj podobnú tým, ktoré sme spomínali. Čo by si odporúčil takému začínajúcemu investorovi? Podľa mňa je furt základ pri tom investovaní si najprv povedať, že na ako dlho tie peniaze chce mať uložené. Keď sa bavíme teraz, že 10 plus rokov alebo 15 plus, čo je taký ten priateľný horizont pri nejakých akciových investíciách, tak potom sa pozerať na to, že aká je vlastne že daňová odvodová legislatíva v krajine, hej, že keď som na Slovensku, a potom na tie poplatky jednotlivých platform, hej, že má to viac vrstiev. Tak na Slovensku to vždy vychádza, že akcie ETF sú najvýhodnejšie, je to jeden inštrument, čo sa týka legislatívy, je tam jednoročný časový test, čo je inak veľký paradox na Slovensku, že už boli 3 konsolidácie, ale nikto sa ešte nedotkol časového testu, čomu nerozumiem, ale nech to tak ostane pre nás dobre. Je, že po roku už nemusíš tam platiť tú 19% daň alebo vyššiu sadzbu podľa toho, kde si. A potom presne na tie poplatky platformiem. A tu si myslím, že vy robíte že dobrú prácu a teraz nechcem ako keby povedať, že reklamné video alebo niečo takéto, že reklamný rozhovor, že ja vždy spolupracujem s tými firmami, kde si myslím, že to má zmysel aj pre tých sledovateľov. A tu robíte vy tú dobrú vec, hej, že proste ponúkate produkt, kde ľudia nemusia veľa vedieť o tom investovaní, zároveň asi človek milión je proste taký, že lenivý si študovať nejaké veci, čiže preňho ten broker nebude, ktorý síce je poplatkovo lacnejší, ale proste sú tam iné bariéry, tak vy ste proste preňho najlepší, hej, lebo jednak tam odpadne po tom roku to daňové hľadisko voči štátu, poplatok máte okolo 1% alebo nižší, keď sa zaviaže alebo dá väčšiu sumu, tak ho znižujete, čo je veľmi super. A skrátka ísť touto cestou, hej, keď to je dlhodobá investícia, dávať to skrátka do tých najširších ETF-iek, alebo ako to povedať, ktoré sú u vás, alebo z tie portfólia, ktoré máte. To už je na ňom, hej. To si myslím, že je taká vhodná investícia v nejakom dlhodobom horizonte. Čo sa týka nejakého krátkodobého, tak tam tu už veľmi záleží, hej, že to už môže byť veľmi rizikové, keď chceš tie peniaze mať o 3 roky na účte. Práve tuto u dlhodobých investícií platí taký paradox, že možno menej práce prináša lepšie výsledky, lebo aj naša platforma je založená na tom, že sa o to ľudia nemusia starať, že im pomôžeme aj s tým prvotným nastavením, navrhneme im portfólio, takže je to jednoduchšie, ale vo výsledku
to prináša oveľa lepšie výsledky, než keby si to oni nejak zložito vyberali sami na nejakej platforme, ktoré vlastne ako ani nerozumejú úplne do detailu a častokrát nevedia, čo presne nakupujú a tak ďalej. Áno, v podstate dať tú investíciu, dať si tam nejaký trvalý príkaz, keď chcem investovať mesačne z nejakého platu a zabudnú na to ideálne, no. Že sa nebudeš tým stresovať, nebudeš to úzkostlivý. No. Je to tak. Dobre, tak ďakujem pekne za predstavenie toho, ako vznikol kanál Ekonomia ľudskou rečou a budem sa tešiť na ďalšiu spoluprácu. Ja ďakujem za pozvanie.